Krásny slnečný deň vám prajem. Moje meno je Slavomiera Harcegová, som konzultant Feng Shui a pripravila som si pre vás jednoduchý tip, ako si vždy môžete umiestniť svoju sedačku, posteľ alebo pracovné miesto do pozície sily. Čo to je? Číňania túto pozíciu opisujú vo svojej kvetnatej reči prostredníctvom symbolických zvierat. Vpredu fénix, naľavo drak, napravo tiger a za chrbtom korytnáčka. Korytnačka so svojím pevným pancierom predstavuje ochranu a znamená to, že za chrbtom máte mať vždy pevnú stenu. Pokiaľ si chcete odpočinúť a poza chrbát vám niekto chodí alebo pracujete a máte za chrbtom dvere, naše podvedomie to vyhodnocuje ako nebezpečenstvo, bez ohľadu na jeho reálnosť. Nedokážete sa tak uvoľniť alebo sústrediť, jednoducho stále pociťujete akoby vnútorné napätie, preto zásada číslo 1, za chrbtom pevnú stenu. Vpredu naopak je lepšie, keď máte dostatok priestoru, aby ten vták Fénix mohol roztiahnuť krídla a vzlietnúť. Takže je to príjemnejšie pre nás pozerať sa do priestoru. Ideálne je, keď máte v zornom poli aj vstupné dvere. Vtedy zase podvedomie registruje, že máme priestor pod kontrolou a všetko je v poriadku. Drak naľavo, tiger napravo. To takisto symbolicky predstavujú ochranu, ale aby ste nemuseli stále rozmýšľať, že aké to bolo zviera a kam ktoré patrí, poradím vám drobnú pomôcku. Jednoducho si predstavte, že si chcete prečítať knihu, vypiť kávičku. Sadnete si teda do pohodlného kresla s operádlom. Naľavo máte vyššie svietidlo a napravo zase nižší stolík, aby ste si mali kam položiť kávu. A pred sebou dostatok priestoru, aby ste si mohli prípadne vyložiť nohy. Takže podľa tejto schémy vždy umiestňujte či posteľ, či sedačku, či pracovné miesto za chrbtom, akoby operadlo, pevnú stenu, pred sebou dostatok priestoru s výhľadom na vstupné dvere a naľavo vyšší kúsok nábytku, napravo nižší. Prajem vám veľa úspechov pri zariaďovaní vašej domácnosti a pokiaľ by ste si chceli prečítať viac užitočných tipov na vytvorenie harmonického priestoru, stiahnite si môj e-book Nechajte energiu prúdiť buď priamo tu z videa alebo z mojej stránky www.tajemstvofengshui.sk. Prajem vám veľa pozitívnej energie.